No, myslím si, že najlepší súper, ktorý je momentálne k dispozícii. Myslím si, že Komárno je veľmi atraktívny súper. Chceme ukázať to, že tento šport má grády a každopádne s Interom ten grády bude mať. Bude to fajn séria, teším sa na to, lebo príde určite veľa divákov a bude dobrá atmosféra a to potrebuje slovenský basketbal. Keďže sme mali pozitívnu bilanciu, tak môžeme len zopakovať. Myslím si, že budeme musieť hrať svoju hru. Určite zopakovať minimálne tie domáce zápasy, ktoré sme odohrali ešte myslím, že v starom roku. Hlavne makať 100% v obrane a to je základ úspechu v play-off. Hlavne dobrú obranu, hlavne to zopakovať. Ubraniť ich kľúčových hráčov a veľkým chcením jedine takto môžeme postúpiť do finále. Ja dúfam, že vyhráme a bude mi jedno, či to bude na 4 alebo na 7. My sme trošku nachystaní na kratšiu sériu, ale všetko je možné, takže... Ťažko povedať, či bude platiť môj dom, môj hrad, ale ja pevne verím, že sa nám to podarí vyhrať. Nechcem hovoriť o nejakých sériách, ale teraz sa sústredíme na tento prvý zápas, takže tak krok za krokom sa psychicky pripravím na to, že to chceme ukončiť čo najrýchlejšie. No, chcel by som pozvať všetkých fanúšikov basketbalu na, myslím si, že krásne basketbalové predstavenie semifinále Inter Komárno, bude ukážka basketbalu a či to bude v Komárne alebo v Bratislave, dojdete podporiť všetci.